Všetkému musím šéfovať, to je Kamera, beží, ruky! Ešte raz! Nestihli sme to, my sme tu kecali. Si idem dať kerku v klipe. Si ma, ty máš už ľudí aj na to, že ti holia pazuchy. Áno, to som ja. Ešte ma nikto neholil. Dobre, môžete ma chytiť už. Jedna akcia. Zbiel to na tú ruky. Ty si to vymyslel. Keď sa môžeš pozerať, ty ideme na to. Zachraňuj ma, prosím! Dobre to vypadá. Som si dal ešte tmavšie, lebo... Budem stále plávať. Pozri na kameru sem. Akvárka